Centrálna banka Ruska oficiálne oznámila, že je mena ruského rubla viazaná na zlato. Sadzba je 5000 rubľov za gram zlatých prútov. V každej trojskej unci je 32 gramov. 32 gramov krát 5000 rublov je za gram zhruba 160 000 rublov. Prevodný kurz rublov na americké doláre je 100 rubľov a 90 kopiek na každý americký dolár. Ak sú ruble viazané na zlato vo výške 5000 rublov za gram a existuje 32 gramov na trojskú uncu, čo znamená, že jedna unca zlata by stála 160 000 rublov, potom prepočet na americké doláre znamená, že zlato je $1600 za uncu pri použití rubľov namiesto $1928 za uncu v dolároch. Čo to znamená? Že Rusko práve vymazalo asi 30% hodnoty amerického dolára na celom svete, pokiaľ ide o zlaté prúty. Rusko odteraz bude predávať svoju ropu a plyn iba v rubloch a ruble sú teraz pevne stanovené na 5000 rublov za gram. Takže ktokoľvek, kto chce kúpiť ropu alebo plyn, bude musieť platiť v rubloch alebo v zlate. A nedosiahne to hodnotu amerického dolára za zlato, ktoré ponúkajú ako platbu. To, čo Rusko práve urobilo, je finančný ekvivalent odpálenia jadrovej bomby. Len malá poznámka pre zaujímavosť. Posledný človek na tejto planéte, ktorý sa pokúsil podporiť menu zlatom, bol Muammar Kaddáfi z Líbie. Čo sa vtedy stalo? Vtedy NATO vošlo do Líbie, vybombardovalo krajinu, až kým ľudia v Líbii chytili Kaddáfiho na ulici, zbili ho do krvi a vrazili mu guľku do hlavy. Už v tomto momente bankári z celého sveta telefonujú medzi sebou a hlavami štátov a inštruujú, že to, čo urobilo Rusko, totálne rozbije americký dolár aj euro. A títo bankári povedia hlavám štátov, že tretia svetová vojna musí okamžite začať. Už vidíte tú súvislosť s Ukrajinou? Vysvetlím prečo. Tým, že Ruská centrálna banka naviazala ruble na zlato a Rusko vyhlásilo, že bude predávať ropu a plyn len v rubloch, znamená, že ruská ropa a plyn sú naviazané na zlato s rublami ako proxy pre zlato. Aký to bude mať efekt? Európa, ktorá potrebuje ruský plyn a ruskú ropu, bude teraz musieť nakupovať ruble od Putina. Buď za zlato, alebo platiť za ropu a plyn samotným zlatom alebo rublami. V súčasnosti je forex kurz pre ruble k doláru približne 100:1. Krajiny, ktoré držia naše dlhopisy v dolároch v rezerve, ujdia okamžite a oveľa menšie využitie a budú ich chcieť začať ukladať prospech niečo stabilnejšieho. Niečo, čo má svoju hodnotu. V podstate každá mena naviazaná na zlato bude vyhovovať účtu, čo znamená, že krajiny ako Japonsko a Čína začnú zhadzovať svoj dolárový trh tak rýchlo, ako len budú môcť prejsť do stabilnejších mien, ako je napríklad rubel. To bude mať deflačný efekt na rubel, vďaka čomu bude časom cennejší. Nie je divu, prečo Biden žiadal na pódiu svojho predvolebného mítingu zmenu režimu v Rusku. Chystá sa, že tu doma budú po uliciach pochodovať masy nahnevaných a doslova vyhľadovaných Američanov a žiadať odpovede. Teraz by som vám veľmi rada pustila video ruského prezidenta Vladimíra Putina. Je to oficiálne vyhlásenie o tom, čo sa stalo s viazaním rubla na zlato. Kým si budete môcť vypočuť toto video, tak by som ho len krátko zhrnula. V tomto vyhlásení poukazuje na to, že západné štáty jednoducho ukradli ruské rezervy v cudzej mene a rezervy zlatých prútov a tým bola zničená celosvetová dôvera, tzv. Prvotriednu bezpečnosť investovania na západe. Ďalej predpovedá, že ľudia teraz odložia svoje držby v dolároch a eurách do bezpečnejších investícií, ako je napríklad pôda, potraviny
a suroviny. Takže tu je sľubované video. Повторю, серьезный удар нанесен по всей глобальной экономике и торговле, по доверию и к американскому доллару как основной резервной валюте. Так нелегитимные действия по заморозке части валютных резервов Банка России подводят черту под надежностью так называемых первоклассных активов. По факту и США, и ЕС объявили на самый настоящий дефолт по своим обязательствам перед Россией. Теперь каждый знает, что финансовые резервы могут быть попросту украдены. И видя это, многие страны уже в ближайшее время могут начать, уверен, так и будет происходить, конвертировать свои бумажные и цифровые накопления в настоящие резервы в виде сырьевых товаров, земли, продовольствия, золота, других реальных активов. Všetkým vám veľmi pekne, priatelia, ďakujem za vypočutie síce tohto krátkeho, ale o to údernejšieho videa. Budem rada, ak si s vami budem môcť samozrejme podiskutovať pod videom a budem sa na vás tešiť zase na budúci týždeň s ďalším zaujímavým videom. Pustíme sa trošku do vesmírnych programov znova a nejakého Intelu. A to je na dnes všetko. Všetkých vás pozdravujem, posielam vám veľa lásky a prajem vám nádherný víkend.